Naša trieda sa zmenila na hrnčiarsku dielňu a deti si tu vytvorili rôzne výrobky z hliny. Myslím, že ich to celkom bavilo a boli naozaj veľmi šikovné a ešte čaká proces vyschnutia hliny. Výrobky sú na pol ceste, musia sa ešte najprv vypáliť, potom príde na rad glazúra a znovu sa vypália a tieto také fádne, jednofarebné výrobky sa zmenia na krásne umelecké diela.